Kamoši, odchádzam do Maďarska na turnaj Hell Boxing Kings. Hell Boxing King je vlastne turnaj o $100,000, ktorý vyhrá ten, ktorý vyhrá celý turnaj. Hell Boxing King je vlastne turnaj, ktorý vymysleli Maďari, ktorý vlastne aj Hell Energy drinky. A je to vlastne turnaj, kde je tam 10 štátov a z každého štátu budú 4 boxery, ktorých vyberú oni a jeden sa bude hlasovať na Facebooku alebo na Instagrame. To len 4 váhové kategórie, ani jedna není moja, ale išiel som do super ťažkej váhy, teda neobmedzenej váhovej kategórie. Povedal som si, že no a čo, tak vyskúšam, aj keby som mal prehrať prvý zápas. Budem boxovať s veľkými chlapmi, ale však o tom je box. Je to vlastne turnaj, kde vlastne z každej krajiny 4 budú rozhodení do pavúkov, aby sa nestretli na začiatku. Bude sa boxovať o postup do 8 a tá 8 sa bude boxovať vlastne neskôr a potom v finále by malo byť v Los Angeles. Zde som si dal úplnú pauzu a odkedy som došiel domov z Tajska som netrénoval, ale idem vyskúšať, aspoň bude zábava, nový zážitok. Trošku som si zabehal. Bolo tam napísané, že 7 a nakoniec to bolo 2. Mal som tak 4 minúty na prestup. No tak prišiel som na váženie a registráciu, tak to vyzerá hala. Biehajú tu rozhovory, fotenia a nejaké mediálne veci, takže uvidíme, že čo bude ďalej. Keď ste ešte nevideli slovenský seriál dabovaný v maďarčine, tak neviete, čo je sranda. Iván behívott az irodájába, és a semmiből csak úgy rákérdezett az ügynöki múltamra. Počkaj, srandu si nerobíš z chorých ľudí a takých, čo to nemôžu. Toto je narkoman vyjebaný. Miško mi prišiel ako také ústy nad lebem. Bolo tam strašne veľa feťákov, strašne veľa narkomanov, strašne veľa bezdomovcov, Rómov a vôbec som sa tam necítil bezpečne. Išli sme sa večer prejsť a takíto ľudia tam boli na každom rohu a všetci od nás pýtali peniaze, drogy a niečo. Som práve na ceste na zápasy. Dneska boxuje jeden kamoš Slovák, ktorý tu je tiež bez trénera, takže idem robiť sekundanta, idem mu do rohu. Toto je akože SVK, akurát v maďarčine je to asi iné. Ja už idem pomaličky na zápas pešo. Dneska ma čaká prvý zápas v organizácii Hell Boxing. Niektorí maďarskí hovoriaci boxeri mi povedali, že dávaj si pozor, neprihlásili sa tam kvôli tomu, že podľa mňa nikoho ani nevyplatia, lebo o Maďaroch je známe, že sú proste podvodníci a sám som bol raz svedkom toho, ako dokonca jeden Maďar boxoval v Maďarsku v finále jednoho turnaja a bol veľmi blízko ku knockoutu, prehrával zápas jasne a Maďari vypli elektriku v celej tej hale a zápas sa musel boxovať odznova. Tentokrát to neprebiehlo ani inak. Bolo to celkom jasné, že Maďari, boli tam reprezentanti maďarského boxu,
ktorí boli na jednej strane a ja so Srbmi a jedným Grékom, ktorí sme boli reprezentanti, tak sme boli na druhej strane a okamžite dali mňa a Srba dokopy, aby sme sa medzi sebou vyradili. A keď som sa hneval, aj keď za mnou prišiel jeden z organizátorov maďarských a povedal mi, že prepáč, proste bolo to tesné. Nebol som stotožnený s tým, že som prehral, ale prehral som 2-1 na body. Hneval som sa, došiel za mnou super po zápase, povedal mi, že keď videl nástupovku, tak dúfa, že nebude boxovať so mnou, ale boxoval a dokonca ma porazil. Aj keď si teda myslím, že to tak nebolo, ale zase platí to isté, keby som vyhral KO, nemusí sa nič riešiť, takže na tejto veci sa vyhovárať nebudem. Každopádne Maďari si to spravili po svojom a je tam veľa boxerov, ktorých som poporážal, ktorí popostupovali. Bolo to rozdelené na také dve skupiny, že jedna skupina bola taká, že úplní amatéri, niektorí tam boli takí, že tí keby odboxovali jedno kolo s normálnym boxerom, tak to by som sa fakt čudoval. A druhá strana boli proste reprezentanti, ktorí boli naozaj dobrí boxeri. Musím povedať, že Maďari to spravili chytre a urobili si to pekne. Takto sa aj dalo čakať, takže nebudem sa než vyhovárať, taký je box, taký je šport a taký je život. Na niektorých turnajoch sa dokonca dá podať protest proti rozhodcom. Veľakrát sa stalo, väčšinou len proti nám, lebo sme politicky slabá krajina, aj športovo slabá krajina Slovensko. Párkrát som mu snažil to, že niekomu zvihli ruku a v noci to zmenili po proteste. Tentokrát sa protest podať nedal a dokonca neexistoval ani žiadny záznam, žiadne video zo súboja, takže ani žiadny súboj neuvidíte. A je to, jak to je. Dostal som certifikát na $1000, ktoré pokryjú akorát tak cestu a ubytovanie. A niečo mi zostane na zmrzlinu, takže nie som s tým spokojný. Ale tak čo sa dá robiť? Tak to proste je. Hotovo. Sám som sa čudoval, že mi vlastne tých $1000 dali, ale dali mi ich. Takže som bol spokojný, išiel som domov. Problém prišiel, až keď som si ich chcel zameniť. Doláre boli staré a popísané a každý ten dolár mal niečo na sebe napísané alebo nejakú farbu. To síce nevyvrátia pravosť tých dolárov, ale nezamenili mi ich nikde. To znamená, že ešte stále teraz, už 2 týždne potom, a ja mám stále doma doláre, ktoré nedokážem zameniť, takže uvidíme, jak to bude ďalej, no. A bohužiaľ, nezarobil som $100 000 boxerským turnajom, ale nebudeme plakať, to robia malé deti. O to väčšia motivácia zarobiť ich 1 000 000. A mimo iné, práve som odbehal 15 km. Možno nemáš nejaký cieľ, robiť nejaké fyzické veci. Zarobil si dneska kopec peňazí pre svoju rodinu. Naučil si svoje deti niečo výpovedné, niečo dôležité. Keď budeš večer zaspávať, budeš na seba pyšný. Urobil si niečo preto, aby tvoja rodina bola na teba hrdá. Ťažká otázka, že? Aj pre mňa. Pre každého jedného z nás. Už si odpovedal akokoľvek, neklam sám sebe. Víťazstvo je drina. Byť úprimný voči sebe je drina. Akokoľvek sa rozhodneš, držím ti palce. Žiť taký život, aký život žiť chceš. Byť šťastný. Chce to veľa odvahy byť šťastný a robiť čo chceš. Ale všetko je možné. Veľa ľudí sa ma pýta, že David, dokedy to chceš robiť? Už nemáš 20, už možno tie najsilnejšie zápasy a najlepšie zápasy sú dávno za tebou. Tie dôležité zápasy teraz som poprehrával. Pár rokov dozadu som bol 2x 5 na majstrovstvách sveta, 4x 5 na majstrovstvách Európy. Povyhrával som veľké zápasy a tí ľudia, ktorí to videli, sa ma pýtajú, že dokedy to chceš robiť, aby si s tým skončiť. Nájsť si nejakú dobrú robotu, kde si dobre zarobíš, lebo box ťa neuživí. Už mi na to, že ja do neho vrážam peniaze, nakoľko som 11 rokov reprezentant a nikdy v živote som dostal žiadnu výplatu za box. Otrpel som si strašne veľa hodín, strašne veľa kilometrov behu, strašne veľa hodín tréningu. Podľa mňa to najväčšie utrpenie na svete je to, ne to, ktoré človek otrenuje, alebo ktoré človek poprehráva, alebo mu nevidú zápasy, nevidú dni, nemá šťastie a tak ďalej. To najväčšie utrpenie je žiť priemerný život. Žiť život, v ktorom nemáte žiadne ciele, celý týždeň čakať na to, kedy príde víkend a môžete sa opiť. Môžete konečne podviesť svoju ženu,
Idete domov cez týždeň z roboty, nervózni, lebo robíte to, čo nemáte radi. Robíte to, čo nenávidíte. Neznášate svojho šéfa. Dojdete domov, napíšete nejaký primitívny komentár na Facebook. Vynadáte svojim deťom, vypijete 3 piva. Toto je pre mňa to najväčšie utrpenie. Preto vďaka Pánu Bohu trpím tu pri behu, pri tréningu, ktorý si užívam. A robím to, čo milujem, robím to, čo ma baví. Áno, uznávam, je treba posunúť sa niekam ďalej. Olympijskému boxu som dal strašne veľa. Viac ako 11 rokov som reprezentant, mám za sebou nádherné zápasy, ktoré už sú síce minulosť, ale zostali vo mne ako spomienky. Mám za sebou strašne veľa kamarádov, strašne veľa zážitkov, strašne veľa precestovaných krajín, strašne veľa vecí, ktoré by som inak nezažil. Je na čase posunúť sa niekam ďalej. Zobudiť sa v 30-ke s tým, že mám doma 1 000 000 opaskov alebo 1 000 000 medailí a neviem nič iné, iba boxovať. Bývam v podnájme, tak to naozaj nechcem. Nehovorím, že box teraz vypustím, alebo že nebudem boxovať. Boxovať chcem, ale je treba posunúť sa niekam ďalej, to znamená do profesionálnej úrovne, do úrovne, kde treba zarobiť peniaze pre svoju rodinu, pre svoje deti, pre svoju ženu a postarať sa o nich. Ja už sa nachádzam v novej destinácii, kam sme po celej tejto príprave, po celých týchto turnajoch odleteli s mojou Viktóriou si oddychnúť a konečne si užiť dovolenku bez športu, bez stresu a bez tréningu, načerpať nové sily na moje ďalšie sny a moje ďalšie výzvy. Vidíme sa ďalej. Čaute.